Každý z časov, ktoré žijeme, majú v sebe rôzne výzvy, ale tento náš je možno špecifický tým, že sme verili, že v Európe už žiadna vojna nebude. A teraz vidíme, že na Ukrajine za našimi bránami, veľmi blízko odkiaľ ja pochádzam, prebieha ostrá vojna a už naozaj veľmi dlho. Ja ako žena, asi celkom mladá, sa zaoberám najmä témami bezpečnosti a financovania. A to sú oblasti, kde ženy častokrát nesedávajú za rozhodovacím stolom. We must ensure equality in all areas of life and work. And this means gender mainstreaming and gender budgeting. It is not an ideology. Keďže pôsobím hlavne v oblasti obrany a bezpečnosti, ja pochádzam z malého mesta na východe Slovenska, veľmi chcem, aby ľudia aj v tejto oblasti, aj v tejto časti Európskej únie pociťovali, že na nich EÚ nezabúda. A tieto peniaze pôjdu do oblastí, ktoré skutočne zlepšujú život ľuďom naprieč celou Európou. Tú bezpečnosť zvonku zabezpečujeme tak, že budeme silnejší ako Európska únia, že budeme jednotnejší. Európa čelí existenčnej kríze. Ak nezačneme rýchlo konať, naše kapacity obrániť sa môžu skolabovať a nechať Európu na milosť geopolitickým hráčom. Chcela by som vidieť silnú hranicu na európskej východnej strane, aby sme vedeli reagovať na čokoľvek, čo príde a aby sme sa cítili bezpečne. Teraz je moment, kedy musíme byť odvážni a zainvestovať do našej bezpečnej budúcnosti. A po druhé, budem sa veľmi tešiť, ak sa nám podarí vybojovať pre Európsku úniu veľký 7-ročný rozpočet, ktorý bude myslieť v prvom rade na ľudí.